Ahoj, namaste. Dnešné krátke video je venované jednej konkrétnej pozícii, mojej obľúbenej pozícii, kvôli ktorej som s jogou začala. Je to pozícia Asana Natarajasana alebo King Dancer Pose. Táto pozícia je veľmi komplexná a pokročilá a preto by som ti chcela ukázať, ako sa do nej dostať. Nezabudni, že toto video neobsahuje rozcvičku ani warm-up, preto ti odporúčam, aby si sa predtým určite poriadne rozcvičil, zahrej sa, ponaťahuj sa, sprav si nejaké drily na mobilitu, ale takisto aj na silu, stabilitu a hlavne fokus. Ja sa už na teba teším, čakám ťa na podložke, nezabudni si pripraviť tvoj yoga opasok alebo nejaký iný opasok, alebo môže to byť posilovací band, prípadne čokoľvek, čo môžeš použiť ako opasok. Vezmi si svoj opasok alebo čokoľvek, čo máš. Troška si ešte rozpohybujeme ramena. Chyť si ho na širšie ako na šírku ramien. S nádychom ruky nad hlavu. S výdychom poza chrbát. Ak mi to nejde, nerobím to na silu, robím to tam, kde mi to ide, takže možno to bude len tu. A vrátim naspäť. Kto môže celé, nádych hore, výdych naspäť, chrbát neprehýbam, nádych naspäť, čiže zozadu hore, výdych dopredu, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, zmena nádych, nohy na šírku bokov, 3 pevné body, výdych do jednej strany, nádych stred, výdych do opačnej. Snažím sa akoby opasok roztrhnúť, stále ho naťahujem, nádych stred, výdych strana, nádych stred, výdych druhá. Môžeš dať ešte dopredu ruky, vyhrbiť sa, brucho vťahujem dnu, ramena dole a len sa tam tak troška zahýb. Možno nájdeš nejaké opäť miesta, čo bolia. Super. Môžeš uvoľniť. A prejdeme teda ku finálnej pozícii k tanečníkovi. Keďže je to balančná pozícia, môžeš kľudne použiť stenu, ktorej sa môžeš pridržať. A ukážeme si dve varianty. Tak, začneme na pravej nohe. Takže pravá noha je tá noha, ktorá nám dodá stabilitu. Pokrčím ľavú nohu. Na pravej si nájdem 3 oporné body. Zohnem ruku v lakti, zohnem koleno a dlaň mám, ako by som na nej mala kávu, čaj. A iba si tam položím nárt. Ak si tam nepoložím nárt, vezmem si svoj opasok a chytím si opasok. Základná pozícia. Ja si to musím dať takto, lebo je tá guba hrozne veľká. Čiže chytím si to tak. Pravá ruka hore. Nájdem svoju stabilitu, nájdem bod pred sebou, ktorý sa nehybe a s nádychom začnem kopať zadnou nohou čo najvyššie. Ak už nemôžem ďalej kopať, natiahnem ruku pred seba. V pozícii vydržím aspoň 3 nádychy, ukážem bez opasku.
a vrátim sa rovnako, ako som prišiel. Čiže pokrčené koleno, ruka hore, ruka dole, vystriem koleno. Môžem vytriasť. Vyskúšame si druhú stranu. Tak, ľavá noha oporná. Pokrčím pravé koleno. Chytím si nárt. Keď nedržím nohu, držím opasok. Čo najviac sa natiahnem za rukou. A teraz nádych. Výdych. Začnem kopať pravou nohou do pravej ruky. Keď už kopať nemôžem, pustím ľavú ruku dole. A vrátim naspäť. Čiže koleno, ruka dole, položím koleno. Položím nohu, možno aj koleno. Uvoľníme. Varianta 2 je King Dancer Pose, v ktorom vlastne prebieha externá rotácia v ramene, alebo tzv. Flip grip, taký, že obrátený úchop, čo znamená, že si tú nohu chytám z opačnej strany, takže z vonkajšej strany chodidla tak, že mám palec na chodidle, alebo ak nemám palec na chodidle, mám proste tú nohu obchytenú z tej vonkajšej strany chodidla smerom vnútornej a ten lakeť vytlačím smerom hore. Musím sa teraz pridržiavať, keď to ukazujem, ešte ukážem druhú stranu. Takže pravá noha pokrčená, vystriem pravú ruku, chytím si chodidlo z vonkajšej strany smerom dnu, mierne vykopnem a vytočím lakeť dohora. Toto sa dá aj s opastkom. Takže opäť si tam položím nárt. Môžeme to vyskúšať s opaskom. Pravá noha stojná je solid, je našou oporou, vystriem ruku hore. Nádych. Výdych, vykopnem nohu hore. Vytočím lakeť smerom hore. A ak môžem, pridám aj druhú ruku a začnem si nohu pomaly priťahovať k sebe a vystierať. Dýcham a s výdychom pustím. Snažím sa nestratiť rovnováhu. Rozpletiem ruky. Ruka dole. Vystriem koleno. Vyskúšame druhú stranu. Takže opasok na pravú nohu. Pokrčím pravé koleno. Vystriem ľavú ruku. Nádych. Výdych, začnem kopať. Ak som dostatočne vysoko, pretočím rameno. Pridám druhú ruku. S každým ďalším nádychom sa snažím nohu čo najviac vystrieť. S výdychom noha dole, rozpletiem ruky, ruka dole, rameno dole, vystriem nohu. Skvelé, táto pozícia je veľmi komplexná, trvá dlho sa k nej dopracovať a hlavne treba na nej pracovať postupne, keďže aj tá rotácia v ramene môže byť príliš intenzívna. Takisto aj to otváranie prednej časti tela. Netreba sa ponáhľať.
A takto na konci ti chcem ešte ukázať flip grip, ako to vlastne vyzerá real time pri King Dancer pose. Určite mi daj vedieť, či sa ti takýto typ videa páčil a akú ďalšiu pozíciu asanu by si chcela ukázať na budúce. Ďakujem ti za pozretie, vyskúšanie, teším sa na teba na budúce. Namaste.